Dobrý večer, prajem. Práve som sa vrátil zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici, ktoré dnes rokovalo nezvyčajne dlho. Bolo to aj tým, že sme v úvode zasadnutia mali bod rokovania o petícii Zachráňme plážové kúpalisko, ktorá bola mestu doručená v počte podpisov takmer 5800. Vypočuli sme si názory a argumenty oboch strán, aj petičného výboru, aj prevádzkovateľa kúpaliska, a výsledkom je uznesenie, ktoré odporúča primátorovi, aby petíciu vybavil v intenciách zákona. Takisto sme prijavili nové VZN o dopravnom režime v pešej zóne. Odteraz už bude ponovom možné vydať povolenie na vjazd iba na konkrétne auto, čiže na evidenčné číslo vozidla. Vjazd cyklistom a nemotorovej doprave je naďalej povolený s tým, že teda mali by mať nejaký pokojnejší režim. Takisto sme schválili uznesenie pre dôstojné bývanie, ktoré odporúča mestu, aby do nového programu rozvoja bývania boli zahrnuté aj nové progresívne metódy poskytovania bývania, tzv. Housing First, Housing Led princípy. Toto bol krátky prehľad z Banskej Bystrice a ozvem sa opäť o 2 dni, keď zasadá zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. Dovidenia.